Takže dneska si zahráme štvrtú Brawl Ball. A samozrejme, ideme si vyzdvihnúť Free Shop. A áno, ja som sa tam už pozrel a... Mám tam jackpot! Yes! Konečne mám jackpot, ale rozmýšľam, že by som si unlockol už v Brawl Passe. Ešte tu mám 10 korún, no dobre, nevadí. No skoro som na to klikol na tej game, aby ste vedeli, ale aj tak by sa ma to potom opýtalo. Takže, kde to je? Aha, tu, že by som si možno tu Pearl, alebo, a potom by som si to tu switchol na Bell. Či počkaj, jasné, na Bell, počkaj, ide to, switch, no jasné, na Bell to ide. Takže to potom asi switchnem na Bell a unlocknem si tu Pearl a samozrejme zajtra je Brawl Talk, takže sa veľmi teším. Ale dneska si zahráme teda Brawl Ball a budeme s týmto tu fešakom Barlim a ideme si teda zahrať, nebudeme to obkecávať a barman ide na to zabíjať s fľaškami ľudí. Uvidíme ktorých. Dáme prehra a jasné, Hank, jasné, ja si myslím, že to je mega super. Toto máme, sorry, ale toto máme prehraté hneď si myslím. Ale dobre. Ale... nie. Toho tak troška. A mohol by som, ja som sa sústredil na tú Willow. Kto tu je? Niekto tu je určite, no jasné. No nie, dobre, nie. To čo robí Zabel? Dámy a páni, to sú zlí na domáci. A teraz urobíme toto. No. Nikoho som s tým skoro netrafil, ale... Tak zabil som niekoho. No nezabil, ale aspoň nahitoval. Sme v riti. Choď preč! No dobre, ja som normálne musel zaziapať, ty kokos. Oj, chytaj to, Bel, konečne. Tak ja som to dokonca chytil. A teraz ja som tam hral Surgeovi. Ja som nevedel, že tam je. No nevadí, no. Som sklamaný. Že som mal zlých randomákov. Nie, že by som ja hral dobre, ale... Sorry, ale tá Bell, čo tam stvárala, tak... Tak to bolo až moc, prepačte. Proste to bolo moc.